Najpriestupkovejšou ulicou počas uplynulého týždňa bola v Bratislave Rustaveliho ulica v Rači. Mestskí policajti tam totiž zistili a riešili 29 priestupkov. Snažili sa pomôcť aj bezdomovcom. Za akým úspechom? Spýtam sa hovorkyne mestskej polície Tatiany Kurucovej. Vítajte. Dobrý deň, aj vašim televíznym divákom želám. Pani Kurucová, hovorila som teda, že najviac tých priestupkov ste riešili v Rači, 29, koľko ich ale bolo spolu všeobecne, koľko ste za týždeň prípadov riešili? Do štatistík nám v priebehu uplynulého týždňa pribudlo takmer 1500 nových udalostí, pričom opäť boli najviac zastúpené priestupky proti bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky, taktiež priestupky proti čistote a poriadku na verejných priestranstvách a taktiež porušovanie pravidel ambulantného predaja a trhového poriadku, obťažovanie okolo idúcich, ako aj nepovolený pouličný predaj aktivity. V úvode relácie som spomínala tých bezdomovcov. Teraz, ako prišli tie zimné dni, tak aj samosprávy a pochopiteľne aj vy, mestskí policajti, ako si monitorujete viac, lebo sa im snažíte pomôcť. Ako som tak počúvala, častokrát ľudí, ktorí takto do terénu išli, mnohí vravia, že tí bezdomovci často ani nemajú záujem o to, aby ste im pomáhali, aby ste ich odviezli do nejakého útulku. Sú aj vaše zistenia takéto, na čo ste prišli v tom uplynulom týždni? Tak ako hovoríte, žiaľ, v tomto smere máte úplnú pravdu. Týchto ľudí sa snažíme my dennodenne presviedčať o tom, že v útulkoch dostanú najesť, v prípade potreby sa môžu obliecť do čistého a čo je najdôležitejšie, že noc strávia v teple. No, čo je však zarážajúce, tak v týchto bezdomoveckých komunitách sa vyskytujú medzi nimi aj deti. No a tu už nemôže byť reč o žiadnom presviečaní, ale po našich viacerých upozorneniach potom prídu k slovu pracovníci z Ústredia práce sociálnych vecí a rodiny, ktorí v takýchto prípadoch musia ďalej konať. Musím spomenúť, že uplynulý týždeň sme mali aj my takýto prípad v Janíkovom dvore v Petržalke, kedy policajti pri kontrole našli v tejto bezdomoveckej komunite aj malého trojročného chlapčeka. Ľudia, ktorí sa tam zdržiavajú, čiže ľudia bez domova, tvrdili, že tento chlapček je tam iba na návšteve u starých rodičov. No ale išlo o starú maringotku, ktorá bola bez sociálneho zariadenia, bez vody, elektriny. No, tak aspoň to tvrdili oni, že je tento chlapček tam na návšteve. S týmto tvrdením sa naši policajti neuspokojili a kontaktovali sme pracovníkov z Ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny, ktorí v tomto smere, v tomto prípade už ďalej konajú. Dúfajme, že tento prípad bude mať teda dobrý koniec. Poďme ale na príjemnejšie témy. Minulý týždeň ste dostali k dispozícii nové špeciálne autá a tie by mali pomôcť k tomu, aby ste promptnejšie zasahovali v uliciach Bratislavy. A aké sú to autá? Povedzme si o nich niečo viac. Áno, ide o vozidlá značky Škoda Octavia Kombi. Tieto vozidlá našim policajtom odovzdal do užívania pán primátor hlavného mesta Bratislavy Ivo Nezrovnal. No ešte pred samotným odovzdaním týchto vozidiel traja naši policajti boli ocenení, dostali ocenenie od rúk pána primátora za záchranu života, ktorým ich Združenie náčelníkov obecných a mestských polícií Slovenska ocenilo za ich rozhodné zákroky pri záchrane ľudských životov. Medzi ocenenými boli dvaja policajti z Dubravky. Išlo o Máriu Vadingerovú a Jana Osvalda, ktorí zasahovali pri konflikte medzi bezdomovcami na Agatovej ulici. Dvaja z účastníkov konfliktu tam utrpeli viaceré bodné zranenia v oblasti brucha. Naši policajti sa o týchto ľudí postarali, poskytli im potrebnú predlekárskú pomoc, zastavili im krvácanie a pri tom všetkom sa im podarilo obmedziť na osobnej slobode podozrivú osobu, ktorá im tieto zranenia spôsobila. Ďalší z ocenených policajtov pracuje na stanici v Petržalke. Ide o Petra Pavlika. Ocenenie si zaslúžil za záchranu chlapca, ktorý spadol v lete tohto roku na Petržalskej hrádzi ako cyklista. Spadol na zem, poranil si hlavu, takže taktiež sa postaral o to, aby mu poskytol potrebnú predlekárskú pomoc a dal ho do stabilizovanej polohy a na miesto to privolal pracovníkov rýchlej zdravotnej pomoci.
Tie autá sú ale čím špeciálne? Sú vybavené asi nejakými špeciálnymi záležitosťami? Áno, tak ako hovoríte, tieto autá sú vybavené prenosným automatickým defibrilátorom. Naši policajti už v lete tohto roku absolvovali kurzy prvej pomoci a konkrétne toto auto, ktoré je vybavené týmto špeciálnym medicínskym prístrojom, bude slúžiť pre policajtov slúžiacich v Bratislavskom Starom meste a je to tak z dôvodu, že v tejto mestskej časti máme najviac prípadov, kedy naši policajti ešte do príchodu záchranárov poskytujú ľuďom potrebnú predlekárskú pomoc. Pomocou vlastne tohto defibrilátora dokážu pacientovi obnoviť do príchodu záchranárov správny srdcový rytmus a zachrániť mu tak jeho život. Dúfajme, že čo najviac prípadov takých so šťastným koncom budete riešiť v budúcom roku iba. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Dovidenia. A ja ďakujem za pozvanie. Dovidenia. Verme, že aj vďaka novým autám bude v našich uliciach bezpečnejšie. Našou hostkou bola hovorkyňa mestskej polície Tatiana Kurúcová.